Tamto ako zamestnávateľ v podstate máte relatívne jednoduché, čo znamená, že máme voľný vstup na trh práce. Takže proste, ja neviem, Slovák príde do Čiech pracovať, môže pracovať okamžite. Takže tam ako účetní alebo HR máte to relatívne bez práce, iba hlásite v úradu práce, to si ešte spoločne prejdeme. Pak je tu ale krásna kategória občanov tretích krajín, ktoré sú vlastne veľmi jednoduché pre vás a môžete s nimi pracovať krásne. To znamená, že majú vlastne, nepotrebujú pracovné oprávnenie podľa paragrafu 98. My moc paragrafy nepoužívame, ale tento je dôležitý, preto tam bude napísaný niekoľkokrát a budeme si ho spoločne rozoberať. Pretože podľa toho paragrafu pak hlásite aj na úrad práce a verím, že väčšina z vás ho aj bude poznať. A sú to práve cudzinci s trvalým pobytom, alebo azylanti, alebo napríklad cudzinci, ktorí tady vyštudovali českú strednú školu, vysokú školu. Jo, takže to sú tí naši študenti, ktorých často zamestnávame na tie brigády a tí sa zamestnávajú veľmi jednoducho, pretože skutočne majú voľný vstup na trh práce. Tam si treba ale pohlídať samozrejme, pokiaľ ešte stále študujú, či ešte vôbec študujú a či majú vlastne potvrdenie o štúdiu. A pak, keď majú vyštudované, tak určite ten diplom. Jo, tak jak zo strednej, tak z vysokej školy. A samozrejme tam ešte teraz pristúpili, ak sledujete aspoň trošku problematiku cudzincov, nejakí občania vybraných zemí s voľným vstupom na trh práce. A sú to vlastne krajiny, ktoré sa vlastne pridali počas leta a volajú ich na ministerstve vnitra biele krajiny. Sú to vlastne, ministerstvu vnitra ide o to, aby sem k nám neprichádzali vlastne iba tí dělníci, čož je v pořádku, pretože ich potrebujeme, ale aj tie hlavy, ktoré nám vlastne budú pomáhať s tou automatizáciou, aby sme si proste poradili a aby sme neboli iba nejaká montovna, ale aby sa Česká republika vyvíjala tým správnym smerom, či už západným, nazvíme to akokoľvek, proste aby sme sa vyvíjali tým správnym smerom, tak potrebujeme aj tie hlavy. A práve si usúdili, že v rámci ako nejakej politickej situácie, nejakej vzdelanosti, nejakého záujmu politického, ale aj vlastne toho vedomostného sú pre nás zaujímavé krajiny, ako je Austrália, Izrael, Japonsko, Kanada, Singapur, Nový Zéland, Veľká Británia, ktorá nám bohužiaľ Brexitom skončila v rámci EÚ a USA. Sú to krajiny, ktoré sem chceme pritiahnuť, práve preto sme im dali voľný vstup na trh práce, ale stále majú to sťaženie, že musia pobývať. Jo? Ale to si určite preberieme v rámci zamestnaneckej karty, neduality a duality. Jo, tak len aby ste vedeli, že tam pristúpili ešte ďalšie tieto krajiny s voľným vstupom na trh práce, takže keď tu takového človeka máte, tak je to pre ňoho vlastne skvelé, je to zjednodušenie aj pre vás ako zamestnávateľa. A pak tu máme tu docela už veľkú skupinu, čo uvidíte později na grafe, že nám proste tí treťozemci vlastne pribúdajú. A tie dôvody sú jednoduché, pretože z Európy už nie je moc odkiaľ brať. Veľa ľudí prechádza proste ďalej ešte na západ, ale zároveň nám celá Európa demograficky proste stárne. Čo znamená, že vlastne tie baby boomy sú aktuálne v úplne iných častiach vlastne sveta. Takže práve preto nám proste budú prichádzať vlastne úplne iné národnosti, než na ktoré sme zvyknutí. S tým samozrejme súvisí nejaká integrácia, jak na našej strane, tak na strane cudzincov, aby sme sa nejak vzájomne pochopili a vedeli spolu nažívať. V každom prípade pri tých treťozemcoch je tam potrebné tých vecí a tých krokov zo strany zamestnávateľa viac, a čo si budeme určite aj financií, pokiaľ toho človeka dostávame a relokujeme priamo z tej krajiny, treba z Afriky. Potrebujú teda pracovné oprávnenie ku vstupu na trh práce na rozdiel od Európanov a ľudí bez vlastne pracovného oprávnenia podľa toho paragrafu 98. A najčastejšie tých povolení je hrozne moc. A my sa budeme snažiť preberať tie najsťaženejšie, ktoré sa v Českej republike využívajú, pretože výnimky z výnimok, to si môžete pak prečítať v zákone, ale keď ich reálne nevyužívate, je to zbytočné. V každom prípade sa dneska budeme hodne do hĺbky s Alicou vlastne baviť o zamestnaneckej karte. Dotkneme sa určite modrej karty, povolenie k zamestnaniu a povolenie k pobytu a kartu vnitropodnikov prevedeného zamestnance. Tie prvé dve povolenia, s tými sa budete stretávať asi najčastejšie, ukážeme si aj, jak vypadá vlastne tá zamestnanecká karta. Tie obidve povolenia sú vlastne duálneho charakteru.
zároveň vlastne aj to posledné. To znamená, že vlastne v ňom máte aj to pobytové a aj to pracovné povolenie. Ja to vždycky jako ukazujem, že jak môžete bežať, tak potrebujete 2 nožičky väčšinou, tak máte v tej jednej kartičke obidve tady tie veci. A pak je tam vlastne to tretie a to je povolenie k zamestnaniu a povolenie k pobytu. To je, že riešite obidve veci u inej inštitúcie a inak. Takže vlastne tá zamestnanecká karta má svoje výhody aj pre vás ako zamestnávateľa, že to máte proste v jednom.